Vítajte v politickej arene. Anna Belousovová to na svojom vlastnom YouTube kanále doslova valcuje. Vyjadruje sa k aktuálnym politickým témam a to, ako je u nej zvykom, bez servítky a na rovinu. Okrem svojho kanála rozbehla projekt spoločne s Líviou Pavlíkovou s názvom Metapolitika, ktorý môžete sledovať aj na YouTube. Ich prvé spoločné video malo obrovský úspech a tak sa Belousovová teší čoraz väčšej obľube. To nedá spávať najmä mainstreamovým médiám a pokúsili sa o diskreditáciu Belousovovej. Belousovová je aj viceprimátorka mesta Čadca. Denníku my Suce, ktorý spadá pod denník, sme prekáža aj Belousovovej napojenie na republiku, za ktorú kandidovala v eurovoľbách. Čo im však prekáža najviac, že svoje videá ktoré sa tešia vysokej sledovanosti, nahráva na radnici. Ako uviedol denník videa, pritom nahráva priamo na radnici. Okrem väčších sál, kde sa konajú mestské zastupiteľstva, rozpráva vo videu aj zo zasadačky, ktorá je na sekretariáte pri kancelárii primátora. Pelousovová si však ťažkú hlavu z tohto nerobí a totálne tento denník zničila tým, že predostrela fakty v tomto znení. Zákon hovorí, že v prípade viceprimátora sa nejedná o riadný pracovný pomer, ale o obdobný pracovný pomer voleného zástupcu. To je podstatný rozdiel. Mojím pracoviskom teda nie je moja kancelária, respektíve mestský úrad. Mojím pracoviskom je mesto Čadca. Z vami položenej otázky by potom vyplývalo, že by som nemohla točiť videá nikde na území mesta čo je samozrejme absurdné. Na záver Belousovová zverejnila tento článok s popisom. Niekto mi chcel uškodiť a vyšla z tohto celkom dobrá reklama. Môžete aj na budúce. A tým, ktorým vadia moje videá, odkazujem. Budem ich točiť ďalej. Pre viac politických konfrontácií dajte odber. Toto bola politická aréna.